Tajomstvo našich predkov pri behu. Ak sa venujete behu, toto úžasné tajomstvo musíte poznať. Ide o pot. Naši predkovia mali oproti dravcom veľkú nevýhodu, boli neuveriteľne pomalí. Ich beh bol nestabilný a nedokázali rýchlo meniť smer. No aby prežili, vyvinuli si prelomovú schopnosť vytrvalostný beh. V každom tvojom behu je kus evolúcie. A teraz ten zázrak, potenie. Naše telá sú pokryté potnými žľazami, ktoré regulujú teplotu a umožňujú nám bežať dlhšie a ďalej. Zatiaľ čo iné zvieratá musia zastaviť, aby sa ochladili, my jednoducho pokračujeme. Táto jedinečná schopnosť dala našim predkom strategickú výhodu pri love. Kým zvieratá oddychovali v tieni, ľudia ich neúnavne a vytrvalo prenasledovali. V každej kvapke potu vidíme odvahu a vytrvalosť našich predkov. Nie je to len o behu, je to o odolnosti. Takže na budúce, keď sa spotíte, pamätajte, využívate dedičstvo najlepších vytrvalostných bežcov, akých evolúcia stvorila.